veď vy, ak sa bavíte niektorí o ženách, s ktorými ste chodili, jebali, jak oni hovoríte, hentu som dal, henta ona, kurva, neviem čo, no tak henten bol proste smeť. Dala si nedávno takú pikantnú fotku na story. A takže už ukazuješ nejaké tetovania, trošku ho naznačuješ. Nie, akože nedávam to... Ty máš rada taký teasing, ty rada rozvíriš vody. Nedávam to zásadne, že verejne, okay. Že ho nemenujem ani nič. Ani to nerobím strašne okato. Okay. Ale akože tak netajím, že mám vzťah. Áno. Ale zase nedávam to všetkým žrať z toho, lebo všetci sú z toho šťastní. Nechápem, čo majú toto... Dávam všetkým z toho žrať. Nie, ale ja to mám úplne inak. Akože ja necítim úplne sa komfortne v tom, čo sa týka, že ľudia tak. Ja to nemám úplne rada. Mám pocit, že ľudia vedia dojebať vzťah, keď sa na internete. Ja si to proste myslím. Ale napríklad ja mám taký love language, že keby môžem, ja v kuse by som pridávala, vieš, zamilované veci. Ja to mám rada. Girl sa v tebe zobudza, že by sa úplne... Proste, ja to mám rada, len ja som taká, že bojím sa, že ma to niekedy dobehne, alebo v tom zmysle, že niekto mi bude chcieť zle v nejakom období a proste, no mi sa toto dialo kedysi aj, že iba s kamarátmi nejakými, už sa s ním napríklad nebavím. No ja si aj menej vzťahov, než taký vážny, som mal dva? Jeden predtým. Jeden vážny a jeden bol proste úplný rookie. Výtrt pojebaný. To bolo, že zbytočný muž. Ale no. A to nie je red flag, keď takto nakladáš na bývalé. Čo si povedala? Že čo? Čo? Nič. Mi to uniklo. Ja som nepočul. Ale že zbytoč nemôžeš takto hovoriť svojich bývalých. Nemôžeš. Ja nehovorím o svojich bývalých takto, ja hovorím o tom jednom, čo proste ani neberiem jak bývalého. Bolo to pre mňa proste... A veď vy, ak sa bavíte niektorí o ženách, s ktorými ste chodili, jebali, jak oni hovoríte, hentu som dal, henta ona, kurva, neviem čo, no tak henten bol proste smeť. A proste tak sa cítim, proste bol smeť a je mi to úplne jedno.